Začiatok makrobiotickej stravy. Hneď po návšteve neurologičky sme s touto hlúposťou začali. Ale toto bolo pre mňa prvá nefarmaceutická možnosť, s ktorou som mohla začať. Musím sa priznať, že bez pomoci mojej mamy by som s takýmto stravovaním vôbec ani len nezačala. Ale ona bola pripravená na to spraviť pre mňa čokoľvek, aby mi mohla pomôcť. Ako začať? Poprvé, nájdeš si všetky potraviny, ktoré jesť nemôžeš. Je toho naozaj veľa. Po druhé, nájdi si ale potraviny tie, ktoré jesť môžeš a chutia ti. Po tretie, moja mama sa začala učiť variť inak. Začala používať potraviny ako miso, tempeh, tofu, riasy, pšeno, amarant a 1000-krát viac. Po štvrté, zistíš, že v bežnom supermarkete toho toľko nenakúpiš. Po piate, na obed do reštaurácie veľmi malá pravdepodobnosť. Radšej tie makrobiotické, ale musím sa priznať, že tie dokonca aj v Bratislave nájdeš veľmi málo. Po šieste, nezabudni na svoj zvolený cieľ. Ak sa chceš vyliečiť a vybral si túto stravu, tak nefňukaj nad tým, čo môžeš a čo nemôžeš.